Tým, že Slovensko vstúpilo do eurozóny, môžeme teraz platiť rovnakou menou vo veľkej časti Európy ako ostatní, eurom. A prinieslo to prospech konkrétnym ľuďom, ktorí cestujú do zahraničia, ale aj krajine, lebo prinieslo to väčšiu stabilitu meny. A tým sa zvýšilo taká istota na Slovensku, pritiahli sa nové investície a sú jednoduchšie aj finančné vzťahy so zahraničím. Takže podnikom to naozaj prospelo. V súčasnosti Slovensko exportuje 87% do krajín Európskej únie a preto je pre nás dôležité, že máme rovnakú menu a máme tú stabilnú situáciu finančnú. Takže to je veľké plus. V súčasnosti, eurozóne niektoré krajiny majú výrazné problémy, preto je potrebné im pomôcť vyriešiť tieto problémy. A to je aj dôvod, prečo existuje Euroval, prečo máme spoločný fond, ktorý pomáha krajinám ako sú Írsko, Grécko, aby zvládli finančnú situáciu a tiež bola stabilita v eurozóne. Niektorí ľudia vnímali a vnímajú možno, že to prijatie eura úzko súviselo aj so zvyšovaním cien niektorých tovarov, ale najmä aj služieb. Tak na Slovensku sa to neprejavilo. Tá inflácia bola nízka a aj v súčasnosti je v celku na takej akceptovateľnej úrovni. Takže skôr na Slovensku, ja myslím, že v porovnaní so situáciou pred 15 rokmi, 10 rokmi, tá cenová stabilita je oveľa lepšia v súčasnosti. Aj v súvislosti s hospodárskymi problémami niektorých európskych krajín a množstvo Slovákov sa obáva podobného scenára aj u nás na Slovensku. Tak Slovensko je v lepšej situácii a aj to, že existuje Euroval, pomohlo upokojiť finančné trhy a teraz si Slovensko požičiava peniaze za historicky najnižšie úroky. Takže aj to je význam, že tie riešenia, čo sú v Európe, prinášajú prospech aj Slovensku. Pretože keď zaplatí menej za požičky, peniaze, ktoré sa ušetria, môže použiť na iné účely. Kedy Slovensko dosiahne na úroveň tých možno už stálejších členov Európskej únie, iných krajín, ktoré sú o niečo na tom ekonomicky lepšie? Tak Slovensko po vstupe sa približuje ostatným krajinám. Keď sme vstupovali do únie, tak sme mali 50% HDP na obyvateľa v rámci Európskej únie, priemeru Európskej únie a v súčasnosti je to už viacej ako 73%. Dokonca sme sa už dostali pred Portugalsko. Takže to približovanie pokračuje, ale samozrejme nedá sa to urobiť za pár rokov. Ale určite som presvedčený, že Slovensko sa naďalej bude približovať priemeru Európskej únie.